Jak? Ale nie. Sorry, ja bym tosky. Moje hra sa volá zombie. Čo by ty na to? Starého zombíka urob. Rozkaz. Nepozerať. Ja vytvoriť starý zombík. Nie, nie si kráľ. Dole? No, tu. X. Tam. Nie, tam. Jo, X. Starý zombík! Konečne! Pozemku! Starý človek je najvtipnejší. Takže, kochajte sa, kochajte. Na bučiarni. Takže, tu mučiareň 1, nič moc, ja viem. V mučiarni 2 to už je aj cesta na zombík. Pohačo, nezatvárajte mi pred nosom. Mekôž, akože nič. Ale šťuk a takto môžete ísť. Nie, tu nie. A to sa takto ide. A to vám potom ukážem, kadiaľ sa ide. Bo teraz sa mi to nechce. Sejvuje sa to. Rýchlo. Kôž sa zatvorí. Teraz. Yes. A dorazíme je. A dám ti chobuč. Ja. Takže, no to vám potom ukážem. Tak. Mučiarenie. Najlepšia vec, čo ľudí napisová je hore. Ale nie toto hore. Takže tam to bola extrémna. Taká ľudí budka hore, čo tam bola. Á, to nie, to je taká, to je načo iné. Poradovňa. Takže, tu na sa ide hore, to vám potom ukážem tiež. To je najlepšie nakoniec, ako sa hovorí. Takže, tu je pán villager, dobrý deň, ktorý sa rozpráva s golémom z hora. Prečo tam je práva? A tu snehuliak byť najlepší, áno, ty. Aj ti dať za to tortičku. Musím sa spať. Tu máš moment. Ej, chlebík ti dám. Kamarát už je došiel. Takže. Počkajte. Tu na... Nemôžem brať páču. Tu nabíč moja izba. Páčko vám ukázať tiež potom. Sorry za to. Tu super vecko. Kadíte sa, splachnete. To sa samo za vás. Môžť sa jazdiť v spätne. Krbík, horúca kúpeľ, haha. Super. Paťa! No zase, golem, nekecaj s ním, bo dosť nezarcha. Tu ľudia, čo sa mne kláňať na koberec. A tu byť, no, trošku nedokončené, ešte ho dokončím. A vy, povieme si, vy byť špatný. Vy ísť dole. A on spadnúť, až horieť. Tak, a ja ho potom... A tu byť kadivút. Tu byť kakanica. Tu byť kakibakimaky. Ja vím. Nekolali sme ten tajný tunel. To až nakoniec, ešte nemám ani toto tu. Bože, prečo som cez to nedá preletieť. Ajaj. Prepač, koník. Starý detko je trošku staré. Takže, tu na sa môžete skryť. Tu skoro spadnúť. Tu môžete špehovať a počúvať, o čom sa títo blbci radia. A teraz ideme hore. No tak. Ješ paťu či popcorn? A ja si popcorn. Ja už jem aj. Fuj. Skúšam popcorn s paťou! No to nie je. Prosím vás, nepozerajte len nás, to je škáže, ne? Bude mať ruky. Uj, Paťa s popcornom. Bude dobrý. Tu je taká poradovňa menšia. Blablabla. Kadiaľ sa ide hornými schodmi sem? Kadiaľ? To si nevšimajte. Tu zombíci. Kadiaľ sa ide hore, potom sem. A neukázal si, že sú tam tie dvere. Ale no. Počkaj, tu je poradovňa, krbík na zohrievanie. Bez svetla môžete v noci pozerať. S kvetinkou, to byť skvelé. A čo si to myslela tajné? Chod, vidíš tam tie dvere tam hore. A to už som ukázal. A. To je tá poradovňa. Ale nešiel si s nimi.
Išiel. Aha. Aj, čo sa ryba, milá som sa. Teraz vám ja ukázať tajná miesto. Čo z bus? Autobus! Nie, vyhali sme! Vyhali sme! Čo? Aha, tu je. Nie, no koho sme vyhali? Ja som to všetci. Zaujíma, Adam. A som nevypla. Všimol som si. Takže tak, tu by taká tajná miesta. Ktorá vedie? Tak skupuj tank. Hádajte kde. Na! No, blokadi vod, do novo blokadi vodky. Nie, to nie je na blokadi vodka, to je tajný strom. Aha, nie, tvoj hrad. No. Ešte. Vidíte? Nie je hrad. A kde bol, jak? Kadeľ sa šlo? Aha, už viem, kadeľ sa šlo do stromu. A vlastne, čo tu blázním? Nam, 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 nam. Ah, tvoj spečený popcorn. Okie dokie. Bo čakaj. Nie čakaj.